Takže čaute a vítajte pri dnešnom random vlogu. Práve sa idem baliť, teda ešte sa teraz momentálne nejdem baliť, ale chcela by som vám ukázať, čo si tak idem brať a tak ďalej. A ozvať sa vám ešte predtým, než pojem do Londýna. A beriem si aj počítač, takže môžu byť random vlogy, takže super. Tu mám zatiaľ kufor. Tu mám kufor veľký. Tu mám takú tašku, v ktorej budem mať vlastne veci, keď pôjdeme do Londýna, ako napríklad, ja neviem, tam budem mať hygienické potreby a tak ďalej. Do autobusu a tu je veľká taška. Potom tu mám v tejto taške, teda v tomto vaku, mám tu káble na nabíjanie, napríklad Selfie Teach, tom foťák, čiže budú aj nejaké fotky a keď bude trebať kamere, tak budú možno aj z toho random vlogy, čiže týmto som pôvodne natáčal, takže si berem tento Nikon. Beriem si napríklad v takej väčšej elektroniky si berem kameru vlastne, foťák, notebook, žehličku na vlasy a fén si beriem. Neviem, či vás to zaujíma, ale chcela som sa vám ozvať, pretože už od včera večera stresujem, neskutočne stresujem, že si niečo zabudnem, že niečo nebudem mať a tak ďalej. Je to celkom zaujímavé. Taká najaktuálnejšia vec, čo sa mi stala, je toto. Takže táto vec, to je popálené od žehličky, žehlila som si nejako vlasy a stalo sa mi toto. Nič príjemné, dievčatá, čo si žehlia vlasy častejšie, to určite poznajú. Hrozne sa teším. Ja viem, možno to berete ako vychvaľovanie, ale proste sa strašne teším a takže na hoteli sa vám budem snažiť niečo natočiť, nejaký random vlog alebo nejaké videjko, aby ste týždeň neboli bez videa, možno viac než týždeň, keďže sa máme vrátiť v sobotu večer, to sa mi nebude chcieť vybalovať, v nedeľu sa budem vybalovať a odpisovať si veci, čo sme mali zo školy. Takže tak, mimochodom mám tu ešte bordel, na posteli mám veci, čo si pravdepodobne chcem brať. Tu mám kufre, tu vlastne nemám až tak veľa vecí, ale na stole mám strašne veľa vecí, ja to vám ani ukazovať nebudem. A beriem si aj knihu, je to nečakané, ale kamarátka mi požičala knihu, keďže ja mám strašne veľa kníh, ja vám to ukážem. Vidíte tu, všade tam mám knihy, aj tam mám knihy, ale tam mám väčšinu bordelu a za tým sú knihy, tam sú knihy a tam je len bordel. Ale tam mám hrozne veľa kníh a mám niektoré už aj prečítané, ale berem si úplne inú knihu. Takže toto by bolo z dnešného videa všetko, ja vám ak tak ešte natočím nejaký random vlog v útorok ráno, ak to stihnem vyeditovať, pretože už chcem mať všetko zabalené, ale pokúsim sa ešte nejako vám dať nejaký random vlog pred odchodom. Aj keď to bude ráno a budem znieť ako totálny dement, skúsim vám niečo natočiť, toto bolo také krátke, pohodovejšie videjko, takže dúfam, že ste aspoň trošku radi, že som vydala ešte nejaké iné video. Ale ak video v útorok nestihnem natočiť alebo nebude, tak sa nebojte, to je v poriadku. Ja vám niečo natočím v Londýne, nejaký ten random vlog. Takže ďakujem, že ste si pozreli toto video, ak sa videjko páčilo, môžete mi dať like, ak sa video nepáčilo, môžete mi dať dislike, je to taký obyčajný random vlog. Je to síce zostriehané aj s hudbou, ale neviem ako to mám povedať, ale chýba mi strihanie videí, keďže som za posledných pár mesiacov, asi 2 mesiace nevydávala moc videí, tak mi chýba strihanie videí, takže chcem zostriávať väčšinu videí, ale keď budem zase vydávať videá tak častejšie, tak asi už na to takú chuť mať nebudem, takže môžete byť radi, že aspoň teraz striham tie videá a nie sú také, dá sa povedať, o ničom. Takže majte sa krásne, ďakujem a čaute. Maha! Sorry za tú žuvačku, už sa to nestane.